Jan Havlik, di una famiglia ordinaria, modesta, ma che ha avuto dei rapporti con la famiglia vincenziana già abbastanza presto. Janko žil v období neslobody a náboženského útlaku. Pre svoje presvedčenie a rozhodnutie stať sa kňazom bol prenasledovaný, mučený a väznený. Je to člověk, který se pokouší ve velmi náročných situacích lágru v Jáchymově působit misijně. Ako sám hovorí, keď sa nemohol slúžiť Pánu Bohu pri oltári, tak musím naozaj slúžiť teda na tom mieste, kde som teda vo väznici. Znášal enormné utrpenie vyšetrovacej väzby, potom už teda toho rozhodnutia, odsúdenia. In una causa di beatificazione sul martirio serve dimostrare il fatto della morte del martire. Boli na ňom vidno fyzické dôsledky tríznenia, na druhej strane psychicky bol úplne v poriadku a naopak posilňoval ostatných väzňov. May this example of Jan Havlik, our dear confrere, encourage new young persons to say yes, to respond positively to the call.